Tu si. Pekne si mi utekla z postele. Nemohla som spať. Čo počítaš? Život. Ja. Prepáč za ten večer. Asi som ťa nemal tak súriť. No, aj tak som teraz musela povedať. Len ma štve, že v príjmoch a výdajoch som vždy v mínuse. Aj keby som sa rozkrajala. Keď to robila Zorka, tiež sa občas takto sťažovala. Lenže Zorka mohla do kasy doplňať pašovaním. Čo budeme mať my? Netuším. Autodielňu. Tá vystačí nám, čo ostatní. A čo ťa po nich? Krišo. A čo? Čo chceš živiť? Tri rodiny. Tak musím im dať nejakú alternatívu. Celý život žijú z pašovania. Nemôžu len tak prestať zo dňa na deň. Máš pravdu. A o výdajoch ti radšej ani nejdem hovoriť. Tie sa tam nahromadia. Neboj sa, dobre? Niečo vymyslíme. A keď bude treba, tak budem v tej dielni pracovať aj na tri smeny. Čo? Tak to by mohlo pokryť Lidino vreckové. Tu ste! No. Petka, to čo hovorí tvoj ňaňko? Že ty chceš seknúť s pašovaním? To čo za hlúposť? No zbláznili ste sa, toto je náš chlieb, náš život. Upokojme sa, dobre, vysvetlíme si to. Ale ty si môžeš predstaviť, koľko moja Polinka a tie dvaja mamľasy zjedia a vypijú? Legálny podnik neprichádza do úvahy. Toto by u Zorky nikdy neprešlo. Ani cez jej mŕtvolu. Stačilo! Do babkynej izby a hneď. Vyhlasujem schôdzu. Ja zostanem tu. No jasne. Niekto ide na schôdzu, niekto tu ostane. Peťuška. Peťuška, ja som si myslel, že keď ťa Zorka urobí šéfkou, budeme mať robotu. Ale nie, že budeme bez roboty. Ja som nepovedala, že budeme bez práce. Takže budeme pašovať? Nie, nebudeme. No, a čo budeme robiť? Pozrite sa. Idem sa vydávať a chcem úplne normálny rodinný život. To mi nejak nejde dokopy s prevláčaním škatul cez les. No počkaj, to nemusíš robiť ty, to budeme robiť my. A nemáte už dosť toho prenasledovania políciou? A takáto pohodička tu nebude večne. Raz sem zavedú drony, kamery, budú mať oči úplne všade. Ja sa nejakých odroňov nebojím. No, ja pašujem od svojich 10 rokov. Pri každom režime. A nikto ma nechtel. No, lenže bude to stále ťažšie a ťažšie. Vy čo ste ako zmoknuté kuratá? Čo je na tom zlé, keby sme začali legálne podnikať? Príjmi, Peťuška. Príjmi. V tomto kraji sa legálne podnikať nedá. Pozri, ja mám legálny obchod, ale aj tak 50% musím robiť na čierno, že by som prežil. No tak niečo vymyslíme. Budeme robiť to, čo sa nám oplatí. Prineste nápady. Počkaj, my? Jasné. Každý dobrý nápad prerátame, prediskutujeme a uvidíme, čo sa s tým dá urobiť. Takže to môžeme vymyslieť hocičo? Som otvorená každému nápadu. Tak to ja som mal vždy tisícky dobrých nápadov, akurát Zorka mi ich vždy zamietla. No vidíš, tak teraz je tvoja príležitosť. A nie len tvoja, to platí aj pre vás a vaše rodiny.